Čo sa s nami stane, keď sa dozvieme príbeh, ktorý zrazu zapadne ako posledný dielik skladačky do nášho života? Zrazu pochopíme, prečo sa niektoré udalosti opakujú. Prečo bolesť, vzorce či osudy blízkych nesú rovnaký tón. Hoci každý z nás je jedinečný, niečo hlboko v nás cíti, že nesieme príbeh, ktorý nepatrí len nám, že sa stal čas nositeľom pravdy, ktorý práve teraz vystúpa na povrch. A my sme práve pripravení ju prijať. Rozpoznávame karmické vzorce. Uvedomujeme si, že to, čo sa nám deje, má koreň a ten koreň môžeme uzdraviť. Možno si nájdeme sprievodcu, ktorý nás povedie, alebo v nás prehovorí nejaké hlboké vnútorné vedenie. A tu sa práve začína cesta. Cesta k celistvosti. Upevňuje sa nám vlastne naša vlastná hodnota a zrazu sa zakoreňujeme do tela, do zeme, do pravdy. A vtedy prichádza uvedomenie, život je krásny, že nie sme obete, ale sme tvorcovia. A že je veľká škoda ho premarniť v nevedomosti či bolesti, keď pravda je tak blízko. Počúvajme príbehy, ktoré chcú byť vypočuté a nájdime sa v nich. Nájdime ich seba.